Dobrý večer. Začínajú piatkové správy. Mestám a obciam zhasína nádej. Taký je názov celoslovenskej protestnej iniciatívy, ku ktorej sa pripája aj samospráva mesta Bardejov, a to polhodinovým vypnutím verejného osvetlenia. Neriešenie problémov v ambulantnom sektore, ktorému pri rapidnom náraste cien energií, inflácie a ďalších prevádzkových nákladov neboli dostatočne navýšené platby zo zdravotných poisťovní, vedú súkromných lekárov k vyberaniu poplatkov už od februára. Mal by na túto situáciu doplatiť pacient či ambulancie? Odpoveď prináša ďalšia reportáž. V ankete Športovec Prešovského samosprávneho kraja sú nominovaní aj 5 Bardejovčania. Svojho favorita môžete hlasom podporiť do polovice februára. Celoslovenskej protestnej iniciatíve pod názvom Mestám a obciam zhasína nádej, ktorú pripravila Komora miest Združenia miest a obcí Slovenska, sa pripája aj samospráva mesta Bardejov. Zatiaľ nám avizuje viac ako polovica z 2900 samospráv. My nesúhlasíme s krokmi vlády, ktoré riešia problémy samosprávy takýmto spôsobom, akým ho riešia. Preto sa pripájame k iniciatíve z MOSu. Cieľom tohto protestu je poukázať na to, že mestám a obciam na Slovensku zhasína nádej na to, že vláda bude riešiť tie problémy, ktoré sú v skutku existenčné, pretože v opačnom prípade mestá a obce nebudú mať peniaze, dostanú sa nad priepasť ekonomického kolapsu a budú mať vážny problém zabezpečiť základné úlohy a povinnosti pre svojich obyvateľov. Pondelok 30. januára v čase od 19. do 19. hodiny a 30. minúty demonstratívne v celom meste Bardejov pracovníci mestského podniku BAPOS zhasnú verejné osvetlenie. Tým zároveň chcem upozorniť občanov, že nábeh verejného osvetlenia môže trvať dlhšie ako pol hodiny. Možno to nebude od 19. hodiny do pol 8. Môže to trvať dlhšie, ale bude to realizované za zachovanie všetkých bezpečnostných opatrení, ktoré si život v meste vyžaduje. Vo verejnosti v poslednom období rezonuje otázka, či bremeno drahých energií a zvýšených nákladov ambulancií poniesú na svojich pleciach pacienti. Na prelome rokov začali niektorí lekári v ambulanciách vyberať poplatky od 2 do 10 eur. Zle to vnímam, pretože za socializmu bolo lepšie, aj veľa vecí bolo lepších. Teraz tu každý sa chce obohatiť, tak to teraz vyzerá. Myslím, že to bude pre pacientov ťažké. Oveľa ťažšie než doteraz. Ako ja veľmi tak nechodím po nemocniciach, takže neviem ako. Myslím, že sa to veľmi netýka. Tie ľudí budú proste o robotu, o všetko úplne. Všetko je drahšie, aj elektrina, aj ostatné energie. Vyrábajú sa za tých istých podmienok. A kde idú tie zisky, keby išli aspoň do štátneho rozpočtu, by bolo dobre. Všetko sa zvyšuje, len no, dokedy asi. Nemalo by to byť. To by štát mal doplácať na to, keď sú peniaze na ostatné veci, prečo nie pre pacientov, pre ambulanciu. Krok k vyberaniu poplatkov zdôvodňuje Asociácia súkromných lekárov ako dôsledok neriešenia problémov v ambulantnom sektore, ktorému pri rapidnom náraste cien energií, inflácie a ďalších prevádzkových nákladov neboli dostatočne navýšené platby zo zdravotných poisťovní. Bohužiaľ, zatiaľ ani jedna schéma pomoci pre podnikateľov, kde by sme sa mali akože uplatňovať ako podnikatelia, sa nás netýka. Preto túto situáciu riešime aj takýmto zúfalým krokom, že sa budeme snažiť v prípade nedofinancovania ambulantných poskytovateľov toto bremeno možno znášať spolu s našimi pacientami. Ambulancie sú nedofinancované v porovnaní s ústavnými zdravotníckymi zariadeniami, ktoré fungujú v neporovnateľne lepších a stabilnejších finančných podmienkach. Ako ďalej uvádza Daša Jeleňová, Prešovský samosprávny kraj považuje za nesprávne, ak by na túto situáciu mal doplatiť pacient či ambulancie. Jediným riešením je zásah štátu. Kríza spôsobená zvyšovaním cien energií však nevznikla zo dňa na deň. Samozrejme, my sme to opakovane prezentovali aj minulý rok. Ďalej sme to na Hospodárskej sociálnej rade za AZCZ riešili, že teda skutočne preddavkové platby sú mnohonásobne vyššie, niekedy z 1000 sa to vyšplhalo na 3000 a poskytovatelia ambulantnej zdravotnej starostlivosti, ktorí sú financovaní cez zdravotné poisťovne, nemajú finančný limit ani žiadnu rezervu na to, aby takéto navýšenie, skokové navýšenie preddavkov zvládli.
Z pozície kraja na túto nepriaznivú situáciu dlhodobo upozorňujeme. Riešením by bolo predovšetkým prijatie systémových opatrení štátu vo vzťahu k výraznejšiemu ohodnoteniu a motivácii zdravotníckeho personálu v ambulantnom sektore. Ambulancie a vláda sa však ani po stredajšom rokovaní 25. januára nedohodli na vyšších platbách. My sa snažíme v prvom rade dohodnúť sa, aby sme pacienta čo najmenej zaťažili už v súčasnej ťažkej dobe, kedy je hospodárska kríza a dopadá na všetkých nás, to znamená, že pacienti sú v tomto veľmi zraniteľní, takže snažíme sa v prvom rade rokovať so zdravotnými poisťovňami, s vládou, aby sa táto situácia zvládla. Niektorí lekári tvrdia, že ak nedôjde k dofinancovaniu ambulancií, zrušia zmluvy s poisťovňami, čo by znamenalo, že pacienti by si museli platiť za vyšetrenie už od februára. Priama platba na vyšetrenie u lekára je možná, ak poskytovateľ zdravotnej starostlivosti vypovie zmluvu so zdravotnou poisťovňou. V takomto prípade sa stáva nezmluvným poskytovateľom lekárom, ktorý poskytuje zdravotnú starostlivosť na priame platby. Ambulanciám začiatkom februára navyše končia dodatky k zmluvám s poisťovňami. V prípade nedohody samozrejme od 1. februára budeme informovať našich pacientov, aké kroky budeme podnikať. Ak teda nepríde k žiadnemu navýšeniu platieb, tak budeme musieť pristúpiť aj k takémuto zúfalému a radikálnemu kroku. Môže teda Prešovská župa byť v tomto smere nápomocná? Župa ťahá za kratší koniec, nemáme na riešenie významný vplyv ani kompetencie, hoci vieme a môžeme upozorňovať na neoprávnené vyberanie poplatkov, prípadne udeliť pokutu, považujeme to za neadekvátnu represiu vzhľadom na štátom zlé a nerovnomerné nastavenie financovania zdravotníctva. Starší pacienti poukazujú na to, že celý život platili dane do zdravotných poisťovní. Na jednej strane, keď sa platilo, tak nejakú protislužbu by za to mal človek dostať. No a z druhej strany, nevidíme zase do tých nakladov, akade čo majú lekári. Ja už som v dôchodku, tak neviem, či ešte budem platiť ďalšie. Prešovský samosprávny kraj ocení po 19. krát najlepších športovcov kraja. O víťazoch jednotlivých kategórií za rok 2022 rozhodne na základe určitých kritérií odborná komisia pozostávajúca z aktívnych športových novinárov, zástupcov PSK i Krajského športového centra v Prešove. Udelená bude tiež cena predsedu PSK a na podujatí slávnostne otvoríme športovú sieň slávy Prešovského samosprávneho kraja, do ktorej uvedieme prvých laureátov. Voľba najpopulárnejšieho športovca je opäť v rukách verejnosti. Ohlas obyvateľov sa uchádzajú viaceré zvučné športové mená a kolektívy. Je tu napríklad minuloročný víťaz ankety zápasník Tajmura Salkazanov, olympionici Jozef Ninise či bratia Žampovci, paralympijský medailista Miroslav Haraus, hokejista Filip Bešár, hádzanár Oliver Rábek i talentované plavkyne Tamara Potocká a Lilian Slušná. Svojho favorita môžete hlasom podporiť do 17. februára. Medzi nominovanými sú aj 5 Bardievčania. Nominovaných športovcov z Bardiova vám predstavíme čoskoro. V ponuke internetového hlasovania je konkrétne 45 nominácií na jednotlivcov, 14 nevýhodneného športovca, 11 na kolektívy dospelých a 13 nominácií na kolektívy mládeže. V jeden deň môžete podporiť svojho favorita len raz. Všetky nominácie a podmienky k online hlasovaniu nájde na webovom sídle kraja vucpo.sk v sekcii ocenenia Športovec PSK 2022. Slávnostné vyhlásenie výsledkov ankety Športovec PSK 2022 je naplánované na 16. marca 2023 v historickej budove divadla Jonáša Záborského v Prešove.
Výprava dievčat pod taktovkou trénera Dirku vycestovala netradične v stredu popoludní smer Bardejov. 8. kolo starších žiačok kategórie U14 sa malo pôvodne odohrať v Košiciach na palubovke CBK. Dievčatám som pred zápasom zdôrazňoval, že to je pre nás jedna zo psychických výhod. To prvý zápas, čo hráme tak neskoro. Úplne sa nám nechcelo, nebránili sme, zlý útok sme mali. Košičanky vyhrali polčas o 4 body 19-15. Po krátkej polčasovej prestávke odskočili Bardejovčankám na rozdiel 9 bodov. Záverečná 8-minútovka bola opäť v réžii starších žiačok Košíc. Z víťazstva v prvom stretnutí sa tešili dievčatá CBK 46-35. Druhý zápas skončil vyšším 20-bodovým rozdielom 47-27 pre CBK Košice. Dievčatá absolútne nepodali taký výkon, na ktorý podať mali. Dneska CBK neurobilo nejaký extra zápas, ale toľko chyb, koľko sme urobili, to už dávno sa nestalo. Aké rady vám dával aj tréner pred týmto zápasom? Ako zdôrazňovali jeho dôležitosť? Že musíme hrať ako tým, že máme vyhrať a že toto tiež, že ten zápas je pre nás dôležitý. Domáce hrali od druhej štvrtiny v oslabení. Piatimi faulmi sa previnila Bardejovská 15-ka Vavreková. Chytila tie fauly v podstate zbytočne, lebo brani sa nohami a nie rukami. Bardejovčanky dvomi prehrami klesli v tabuľke na 4. miesto za Young Angels Košice a zároveň si skomplikovali postup zo skupiny. Mali by postúpiť dve družstva. Pravdepodobne Ľubovňa asi 100% postupí, lebo má doteraz iba jednu prehru a bude sa rozhodovať medzi CBK, medzi Young Košice a medzi nami. V sobotu doma čaká za domáci zápas z Angels, ktorý sa chceme tiež vyhrať, lebo nám ide o postup. Keby sa nám podarilo z Young Košice vyhrať, tak by ešte tá šanca nejaká tá bola, ale záleží, ako budú hrať, ako bude hrať CBK. Scenár aktuálnych správ je na konci. Pred nami je posledný januárový víkend. Prežite ho v zdraví. Dovidenia. V budovaní a revitalizovaní viacerých častí mesta pokračuje samospráva aj v tomto roku. Už teraz má schválených 23 vodozádržných projektov, ktoré bude postupne realizovať. Dnes sa oficiálne začali práce na troch z nich. Projektové žiadosti sme podali ešte v roku 2020. Uplynula už pomerne dlhá doba. Bolo to spôsobené tým, že samotné schválenie grantu trvalo pomerne dlho. Rovnako tak nasledovalo náročné verejné obstarávanie a následná kontrola zo strany riadiaceho orgánu verejného obstarávania. Je tu viacero problémov. Jedným z nich je nesmierny nárast cien stavebných materiálov, samozrejme i práce, i všetko ostatné. To samozrejme spôsobí tlak na rozpočet mesta. V tejto chvíli treba nám na dofinancovanie projektov, ktoré chceme len tohoto roku zrealizovať, takmer 3 milióny eur. Môžem povedať, že v tejto chvíli samospráva je stále ekonomicky stabilná a vieme to zvládnuť. Dúfam, že neprídu nejaké iné prekvapenia, myslím, energetická náročnosť a všetko, domovy dôchodcov, teplo. Ak to bude tak, ako v tejto chvíli, vieme to zvládnuť. Prvým realizovaným projektom bude zelené parkovisko na Družstevnej ulici. Tu vznikne 68 vodorovne značených parkovacích miest. Vysadí sa tu aj 21 javorov a pribudne dekoračná zeleň. Do 4 mesiacov by sme mohli odovzdať do užívania túto plochu v novej kvalite. Plánované vodozádržné projekty umožňujú na každom mieste ročne zadržať až 1000 metrov kubických vody. Inak tomu nebude ani na sídlisku Obrancov mieru, kde sa pokračuje v druhej etape obnovy pred obchodným centrom. A to od tejto časti až po chodník, vrátane chodníka, okolie. Bude to skutočne veľmi pekný priestor, ale pri tej príležitosti by som chcela vlastne apelovať na majiteľov tohto objektu, že bolo by vhodné, ak toto tu bude skutočne, bude to špičkové, aj z dobrých materiálov, aby sa aj sami nejakým spôsobom dohodli, bolo by treba túto budovu dať do poriadku, hlavne ten vstup. V oblasti okolo obchodných prevádzok má časť pozemkov mesto a časť súkromní vlastníci. Okrem participácie pri obnove celého priestoru samospráva vyzýva aj na udržiavanie poriadku v okolí. Dovolím si cez televíziu vyzvať vlastníkov objektu tuto vedľa, hlavne
tie schody, aby nejakým spôsobom pravidelne zabezpečovali čistotu. Už sme to raz riešili, nechceme to riešiť cez mestskú políciu, ale vlastne len takým upozornením, že nevyzerá to veľmi pekne. Tretím vodozádržným projektom sú parkoviská pred bytovkami na Volkerovej ulici. Tie budú takisto dokončené už v tomto roku. Okrem toho tu primátor mesta miestnym obyvateľom prisľúbil aj osvetlenie a lavičky. Chceme vám robiť nové parkoviska, teraz začať porobiť, no tá, za to to rozbehujeme. Nám najlepšie bolo lavičky pre starších. Aj lavičky dáme, jak nedávali sme ich kvôli tomu, že teraz by sa poničili. Porobíme toto, dáme nové svetla, všade 2-3 lavičky pred každú bytovku dáme. Ďakujeme, pán primátor. Samozrejme, počítame aj s doplnením lavičiek a ako záver potom celých týchto prestavieb bude musieť byť úprava verejnej zelene, samozrejme nejaké tie dosadby. Počas obhliadky stavenísk sa predstavitelia mesta zastavili aj pri bývalom hádzanárskom ihrisku za mestským štadiónom. Tu sa samospráva inšpirovala podobnými projektmi v iných mestách a má v pláne vybudovať malú krytú športovú halu. Na menšie športy ako je hokejbal, florbal a možno niektoré športy ako tenis. Využiť to hlavne pre mládež, pre možnosti športového vyžitia našich občanov, pretože súčasná športová hala je už aj preťažená, takže toto by bol ideálny priestor na zriadenie a postavenie takejto haly. Už iba necelý týždeň zostáva na podávanie daňových priznaní k dani z nehnuteľnosti. Najneskôr do útorka 31. januára musia všetci, ktorí minulý rok kúpili, predali, dostali do daru nehnuteľnosť, darovali alebo skolaudovali predtým rozostávanú nehnuteľnosť, podať mestu Bardejov priznanie k dani z nehnuteľnosti. Tlačivo daňového priznania si môžete stiahnuť priamo na stránke Ministerstva financií Slovenskej republiky. Tlačivu je občan povinný dokladovať, ako mu daňová povinnosť vznikla. V podstate s daňovým priznaním by mal dokladovať aj nadobudnutie majetku. Napríklad kópia kúpno-predajnej zmluvy alebo by stačilo možno rozhodnutie o povolení vkladu do katastra nehnuteľnosti. Samozrejme u občanov, u ktorých nadobudlo v priebehu minulého roka pravoplatné skladačné rozhodnutie alebo stavebné povolenie, tak aj môžu doložiť aj tieto doklady. Občania môžu tlačivo daňového priznania podať poštou alebo osobne na podateľni mestského úradu. Najlepšie je však využiť elektronickú formu komunikácie. Občanov, ktorí môžu poslať elektronicky, samozrejme za predpokladu, že tam splnená podmienka toho zaručeného elektronického podpisu. Dôležitá je dochvíľnosť pri podávaní daňových priznaní k dani z nehnuteľnosti. V prípade, že priznanie nepodáte do konca januára, hrozí pokuta za oneskorené podanie. Takýto občania môžu byť sankcionovaným. Tam pokuta môže byť až do výšky vyrubenej dane. Zo zákona nie menej ako 5 eur, maximálne však 3000 eur. Mesiac január je tiež obdobím na splnenie oznamovacej povinnosti k miestnemu poplatku za komunálne odpady. Každý občan, ktorý preukáže, že 90 dní v zdaňovacom období sa zdržiaval mimo miesta trvalého alebo prechodného pobytu, môže túto skutočnosť dokladovať a uplatniť si nárok na úľavu. Lehota je do konca 31. januára. Samozrejme, občania môžu túto skutočnosť dokladovať aj po 31. januári. Ale len u tej prvej skupiny občanov budú mať títo občania zohľadnenú tú úľavu už v tých prvotných rozhodnutiach, ktoré budeme distribuovať predpokladom niekedy v mesiacoch márec, apríl. U tých občanov bude tá úľava dodatočným rozhodnutím urobená neskôr. Agnieszka Kwiatkowska, maliarka z Polska, opäť zavítala do nášho mesta. Autorka má za sebou mnoho samostatných výstav v galériách Rakúsku, Nemecku či Poľsku. Tento raz vo výstavnej sieni oddelenia kultúry Mestského úradu v Bardejove predstavila svoje najnovšie obrazy pod názvom V pokoji, v tichosti. Venuje sa olejovej a akrylovej maľbe. Obrazy si môžete prísť pozrieť do 3. februára. Som také strikto związane vlastne s vojnou na Ukrajine. Sú to obrazy, ktoré sa viažú s vojnou na Ukrajine, taktiež s pandémiou. Na obrazoch sú len ženy. Nezáleží mi na tom, aby to pripomínalo ženskú anatómiu, ale skôr mi záleží na duchovnosti ženy, ako hovorí názov výstavy. Agnieszku poznáme roky rokuce, boli sme na plenári s ňou v Mysloviciach pred 12 rokmi zhruba hore dole. Tam sme sa zoznamili, odtedy sme mali aj veľa nejakých spoločných výstav. Ona mala svoju výstavu, na ktorej sme boli a naopak, takže jej tvorba je zaujímavá. Hovoril som jej, že to je taká renesancia, romantika, hĺbka duše, citlivosť, vnímavosť. Je to veľmi pekné, príjemné, decentné, jemné, ženské. Pripomína mi to Vermeera. Krásne.